tak vždy znášame, zvádzame nejaký boj viery a určite aj to, že prichádzame na toto miesto, je takou našou túžbou, aby sme nabrali z prameňa Božieho a určite aj nejakým spôsobom očakávame, že nás Pán namotivuje Jeho slovom napríklad tajomstvom Eucharistie, takým tým dôverným spojením s ním. A samozrejme, že nevieme všetko rozumieť v našom živote, nevieme to všetko pochopiť, nevieme všetko predvídať, ale to, ako Boh sa prejavuje, je už veľmi overené, otestované, odskúšané počas dlhého obdobia, dlhých dejín. Niekomu sa môže zdať, keď je ateistom, že to je neskutočné, Boh neexistuje, lebo sa toho nedotkol napríklad, nepozná, nenačerpal z toho nikdy, je mu to cudzie, má odstup, ale keď prídeme k prameňu, napríklad Božieho zjavenia, zrazu si uvedomíme len takú jednu vec, že, že koľko dlho existujú, existuje ľudstvo, akými rôznymi vecami prešlo, vývojom rôznym, dejným. A uprostred toho sa stále nejakým spôsobom ťaha taká niť toho Božieho zjavenia, ktorá znovu a znovu a znovu v každom období vo všetkých generáciách zasahuje ľudí, napríklad jednotlivcov, že sa obratia a nájdu vzťah k Bohu. Hovoril teraz kedysi aj jeden pán profesor, už nežije, ktorý nás učil seminári. Pochodil celý svet, bol profesorom na rôznych univerzitách vo svete a na dôchodku skončil u nás na kapitule. A hovorí, keď, keď som si zrazu v Toronte uvedomil, keď som odchádzal z kostola a zrazu som videl vychádzať židov zo synagógy, a som si uvedomil, že je to 2000 rokov a oni sú stále rovnakí. Možno trochu inak oblečení. Stále sú tu, chodia do synagógy a zrazu si uvedomil, že jak sú reálne tie veci, o ktorých čítal v Evaníliu. Židia chodili do synagógy. Čiže my si zrazu uvedomíme, že aj to, že my sme dneska v kostole ako církev, je nejakým spôsobom napojené na tradíciu, nemyslím tradíciu v zmysle, že máme zvyky nejaké, ale na nejakú posvetnú tradíciu, to znamená fyzický človek od človeka, spoločenstvo od spoločenstva, tá církev je prepojená až k Ježišovi počas dejín. To znamená, že každý jeden človek, ktorý má vieru, musel sa stretnúť so zvestovaním evanelia, buď bol vychovaný v prostredí viery a sa s tým stretol, alebo čelil tomu niekde v dospelosti na každé miesto na tomto svete musela kde si doraziť církev a zvestovať evangelium, inak by ľudia neverili. A pritom sme tak ďaleko od Izraela, od Jeruzalema, sme tak ďaleko časové od Ježiša a predsa môžeme dneska ako církev, nezaložili sme ju niekedy pred 100 rokmi a vytvorili sme si klub a povedali sme si, že toto budeme veriť, ale nejakým spôsobom fyzicky v dejinách tá církev stále spojená až k Ježišovi Kristovi. To je fascinujúce. A práve, práve myslenie myšlienky na toto tajomstvo medzi nami prítomné počas celých dejín meniace naše životy nás vždy môže vnútorne pozastaviť. Zastaviť od všetkých tých vecí, ktoré okolo nás bežia, stále sa v nich pohybujeme v tom ruchu tých udalostí a problémov práce zodpovednosti kolobehu A si zrazu uvedomíme, že jak, jak je to maličké a jak je to bezvýznamné oproti tomu, čo boh robí. Včera. Včera hovoril Rafael nakázni to, že, že, vymenovať 10 dobrých vlastností, 10 nejakých čností, ktoré máme a zrazu nevieme a vymenovať 10 hriechov, 10 chýb, to si spomenieme hneď a hovoril, že skade to pramení. Pramení to z toho, že sme príliš zameraní na tie chyby a nimi sa zaoberáme. Nevidíme to dobre, čo je. Nevieme sa tým zaoberať a potom sme ešte za Kristý o tom hovorili, že John Wimber kedy si povedal, že ľudia, ľudia, zvyknú hovoriť, že čo všetko robí Satan vo svete a čo všetko robí diabol a vedia to vedieť a nevedia vidieť, čo robí Boh. To potom tak vyzerá, ako keby Boh nerobil nič. Máme niekedy takú predstavu, že Boh je v nebi, neodpovedá na naše modlitby, ale Satan pracuje, hej. To by bolo smiešné, aký by to bol Boh, keby toto dopustila. My si zrazu uvedomíme, že to sú veci, ktoré závisia od Boha, a my si ich neuvedomujeme, lebo sú pre nás bežné. Ale keď príde niečo zlé, to si uvedomujeme, lebo to není bežné, nechceme to, bojujeme s tým. A tak si na Božie veci zvykneme ako na normálne a prestaneme ich vidieť, prestaneme si ich všímať. Kedy si ma to tak napadlo, niekedy som to aj hovoril, že človek zostarne, má z veľa rokov, z 80, všetko vidí čierne, pretože sa zle cíti, všetko stratí, už nemá blízkych pomreli, on, on je chorý, nemá pred sebou nejakú budúcnosť a je skeptický a vidí život čierne. Ale do, mal aj určite v živote veľa vecí, ktoré boli úžasné napríklad. Vidíme napríklad, zomrli nejakí blízki ľudia, máme z toho bolesť, ale je to síce preččasové, ale to neznamená, že neboli tu a nevytvorili hodnotu v našom živote. A kto tu, kto, kto dal tých ľudí, kto dal ten život? Kto stvoril ten život, kto, kto nám dal ten život prežiť, ktorý bol dobrý kedysi, Boh nám to dal prežiť. Keby nám to nedal, keby Boh nestvoril svet, keby nebol život, keby, keby nebola viera a tak ďalej, nikdy by sme to nemali. Ale my niektoré veci sme zvyknutí mať, ako samozrejme, a potom, keď prídu zlé veci, tie veľmi pre, predimenzovane vidíme, vnímame. Čiže aj, aj, aj pán Ježiš dneska sa hovorí, že prišiel do synagógy v Nazarete, kde vyrastol. A ľudia mali zrazu z toho problém, prekážku a Ježiš hovorí, že blažený, kto sa nepohorší na mne. Hej, oni sa pohoršovali nad ním. To znamená, že už sme to tiež niekedy vysvetlovali, som sa to dočítal v jednej mudrej knihe, som to tiež nikdy nevedel, lebo tiež som vychovaný v tej európskej kultúre, ktorá má nejaké svoje korene a má aj tie svoje pojmy a termíny, ktoré používame aj, aj v cirkvi vo viere, ale už majú nejaký taký iný inú predstavu, možno takú príliš takú pozemskú, napríklad slovo pohoršiť, tak máme to, že pohoršovali sa na ňom. My vieme, že Ježiš nič zlé nerobil. My máme predstavu, že pohoršenie to je to, keď niekto niečo robí zle a ľudia to vidia. Ale v tej reči židovskej, ktorá bola preložená do grečtiny, ako máme písané Evangelium, tak slovo, grecké slovo, ktoré pochádza z nejakého hebrejského, ktoré v grečtine sa napíše skandalón, od toho máme aj my, že škandál, skandalón znamená položiť prekážku niekomu, napríklad slepému, na ktoré sa potkne a padne. To znamená, ako keby Ježiš po našom povedal, že blažený, kto pre koho to, ako na mňa pozerá, ako vyzerám a že pochádzam z Nazareta, a že poznajú môj celý život, že som bol takéto diecko, a som obyčajný človek na pohľad, blažený ten, koho, komu toto není prekážkou a vidí ďalej veci. Toto je, to, toto je to, čo Ježiš hovorí. Pretože je sa hovorí, že pohoršovali sa nad tým, že veď ho poznáme, je to náš sused, aj vieme, jak sa volá, aj poznáme jeho príbuzných. Do zatvorky, toto je Mesiaš. A hovorí sa, že a pohoršovali sa na ňom. To znamená, mali v sebe to skandalón z toho. A my koľko takých vecí denne vidíme Božích. Napríklad aj teraz vidíme Boží ľud. Ja keď som sa obrátil... A začal som objavovať, že Ježiš Kristus existuje a čítal som Evangelium, som ničomu zo začiatku nerozumel a som zrazu narazil postupne na to, že je tam nejaká osoba Ježiš, začal som ho obdivovať, začal som si ho všímať a zrazu, zrazu som čítal, ako pri poslednej večeri povedal, toto je moje telo, toto je moja krv a zrazu som prišiel v Bratislave u Jezuitov na bežnú omšu že bolo tam pár babiek v tých štrikovaných čiapkách, čo sa nosili za socializmu, v takých baretkách a bolo ich tam asi 5. V podstate by niekto povedal, že ó, taká, taký prázdny kostol, pár babiek tu je, nejaký kňaz tam bol, ktoré vôbec som nerozumel, ale ničo hovorí, lebo tej reči, ja nerozumel som tej náboženskej reči, keď sa o niečom rozprávalo, tak ako teraz ja rozprávam. A zrazu, keď tí ľudia išli k príjmaniu, tak mne, mne zrazu prepuklo srdce takou túžbou, lebo som vedel, že je to to, čo sa hovorí v Božom slove, že Ježiš povedal, že vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo. Ja som zrazu, ja zrazu prenikla taká bázeň, že tí ľudia chodia k oltáru a príjmajú telo pána. Hej. A čiže v bežnej situácii, ktoré možno tí ľudia to tak urobili, že háma zase si sadli a pozreli do svojej knižky, ja som prežíval akoby údiv, pretože Boh tvoril nové veci vo mne, ktoré som nikdy predtým nevidel, nepočul, nerozumel som im, nepoznal som ich. A v istom bode som tým ľuďom závidel, že to môžu robiť. Hej. A my, my možno to nevieme niekedy doceniť, že Boh je v tebe, ty miluje ťa, preč ináč by si nemal vieru. Boh sa ti dáva, keď sa modlíš, voláš ho, tak to neznamená, že keď prídu zlé veci v živote, lebo my žijeme v tele, žijeme vo svete, sme poznačení hriechom, sme smrteľní, dá sa povedať, že nedá sa vyhnúť zlým veciam v živote. Tá posledná zlá vec, ktorá nás všetkých postihne, je, že zomrieme. To je posledná vec, ktorej sa nevieme vyhnúť. Jedine, že by pán prišiel v sláve, ešte kým žijeme, tak potom nás uchytí. To by bolo úžasné. Čiže toto, tieto veci sa nám dejú, to, nedá sa tomu vyhnúť, ale to neznamená, že Boh nám nedáva veci, ktoré, ktoré sú fascinujúce, ktoré sú veľké, ktoré sú o ňom a ktoré, ktoré, ktoré ho sprítomňujú, že je s nami církev, boží ľud, napríklad ľudia, ktorí teraz tu sedia. A vo iných kostoloch inde teraz sa spoločne stretávajú, pretože veria v Ježiša. Aké je to zaujímavé, že majú vieru v Ježiša. Poznáte ho, videli ste ho, chodí po ulici. Nie je pred skoro 2000 rokmi už zomrel, a predsa v neho veríte. Veríte ho ako mŕtvého zakladateľa nášho náboženstva, ktorý niekde má hrob. Nie, to by sme sa nemodlili a nepovedali, že Ježišu milujem ťa, hej, pretože naše srdce vie, že on je živý. A toho sa treba vždy chytiť. To znamená všetko to skandalón v úvodzovkách, to na čo sme zvyknutí, to čo príliš vidíme, tie zlé veci, to, to že ak povedia ľudia, že vidia presne, čo sa tam všetko robí vo svete, hej, dokonca som počul takú, tak, takú tézu, že cez charizmatické hnutie prišla demonizácia do církvy. Ua, to sú úplne šialené nezmysly. Hej. Charizmatické hnutie prvé objavilo po stáročiach, že existujú démoni, ktorí sa dajú vyhnať. Hej. Bez nich by ani exorcisti dneska nefungovali v cirkvi, pretože predtým bežní exorcisti nefungovali. Hej. Čiže ľudia vedia takéto veci vidieť, vedia vidieť démonické veci, ale nevedia zrazu, ako, ako to, že nevedia vidieť, že čo robí Boh. Že by bolo to tak, že Boh sedí hore na tróne, ovieva sa, nič nerobí, ale Satan pracuje. Hej. Nie, Ježiš hovorí, že môj otec pracuje doteraz, hovorí. Hovorí, môj otec pracuje doteraz, hovorí Ježiš. Hej? A povie dokonca uh, aj svojim učeníkom, že, že robte, kým je deň. Hej? Majte vieru, kým je ten čas pretože Boh je živý. Toto musíme premeniť vo svojom srdci, tento, roz, ten, tento rozmer. Toto musíme objevať, lebo je to v nás, to je len vec zvyku, že je to príliš také bežné pre nás, že máme vieru. Nie, ale viera to je niečo, čo ťa musí zatriasť, že ju máš. Boh v tebe, keď si predstavíš, že Duch Svetý je v tebe, to ťa musí zatriasť. Pros Boha, aby oživil tvoje srdce. pros Ho, aby rozdúchal tvoje srdce. Aj svätý Pavol to hovorí Timoteovi, ktorý sa stiažoval, bol v depresii, mal nejakú neurózu, pretože mal konflikty, pravdepodobne veriaci ho neprijali, odmietli ho, bojoval s nimi a potom mal neurózu. Pavol mu hovorí, že daj si troška výnka, kým nepridem na žalúdok a tie bolesti. Hej. Ale pripomína mu, že rozduchávaj ten noheň, ktorý je v tebe, ktorý si prijal vkladaním rúk mojich rúk, lebo potom mu hovorí, že vkladaním rúk starších to znamená ordináciu, ale Pavol ňo vkladal ruky, keď ešte nebol ordinovaný, to znamená pravdepodobne ho pokrstil Duchom Svetým a hovorí, rozduchávaj noheň Boží, ktorý je v tebe. To znamená, Boh je v tebe, jeho moc je v tebe. Pros ho, aby si to videl. Nie, aby ti to dal, ale aby si to videl, pretože to je v tvojom srdci. V katechizme katolíckej cirkvi, keď sa hovorí o krste, sa tam cituje Ciprian z Kartága, ktorý hovorí, že, že v krste človek dostane všetky dary, ktoré Boh pre neho má. Samozrejme, že malé dieťa nevie tie dary použiť, nevie ich uveriť, nevie ich vidieť, ale potenciálne v krste človek dostane Božie kráľovstvo do svojho života, Ducha Svetého. A potom je problém v tom, aby sme vedeli tie dary rozbaliť. To znamená, na to potrebujeme vieru, potrebujeme pozerať do Božieho slova, aby nás motivovalo vnútorne. Aby to prišlo do nášho srdca, aby sme tomu verili, pretože tá viera je veľmi dôležitá aby sme, keď sú nejaké chmári v našom živote, aby sme si uvedomili, že není v tvojom živote, len nie sú len chmári. Je aj Boh, aj, aj veci, ktoré si už prežila a dal ti ich a si, si, mu ďakoval, koľko razy si sa modlil a si prekonal nejaké problémy. možno si bol chorý a si myslel, že už zomreš a modlil si sa a, a zrazu si bol na tom lepšie. Spomeň si na to, hej? nespomeň si len na to, čo sa nepodarilo alebo čo je teraz zlé, ale že, že Boh aj urobil veľké veci v tvojom živote určite ich urobil, určite boli aj veci, ktoré si ďakoval Bohu asi bol šťastný Spomen si na to, hej čiže rozduchávaj ten Boží oheň hej? rozduchávaj ten oheň aby si videl, čo Boh robí toto je, je taký príbeh ešte o, o, o prorokovi e, Elizeovi ktorý mal sluhu a keď keď sluha, sluha, ráno vstal a proroka išli prenasledovať filištínci, chceli ho zabiť a obkolesili celé mesto, vojsko a oni spali v stane a ten sluha vyšiel von a zrazu videl obkolesené mesto, dostal strach, paniku, prišiel za ním, hovorí, pane, zomrieme, celé mesto je obkolesené a Elizeus len urobil toto, pane, otvor mu oči, aby videl. A vtedy zrazu ten, ten Sluha videl Božie, Božiu armádu okolo toho, také ohnivé vozy. Zrazu videl videnie hovorí, a Elizeus hovorí, Bože, otvor mu oči, aby videl. Aj my sa modlíme, aby Boh nám otvoril oči, keď čítame Božie slovo. Aby nám otvoril oči srdca, keď sme v kostole. Aby nám otvoril oči srdca, keď sme bežne niekde a si nevieme uvedomiť, že ty si Boží človek a, a Božie kráľstvo je v tebe. Amen.